Drahí televízni diváci, opäť vás vítam pri sledovaní relácie Spojený oceánom. Mojím dnešným hosťom je Martin Vrašťak. Martin, ahoj. Ahoj. Rovno ťa pozývam predstaviť našim televíznym divákom, čo je za nami za budovu. Už stojíme pred budovou OSN, pred sídlom OSN a sídlom sekretariátu, kde momentálne pracujem. V New Yorku na Manhattane. Áno. Ale tvoj život začal na Slovensku a ja sa rovno spýtam, kde, a vykročíme v ústretí tomuto príbehu. No, takže bolo to v Bratislave a pochádzam zo sídliska v Rakuňa, pre tých, ktorí poznajú trochu Bratislavu. Som, dalo by sa povedať, obyčajný sídliskový chalan, vyrastol som v paneláku. Aké to bolo detstvo? Ako si nám spomínaš? Je niečo špecifické, čo ti tak utkvelo v pamäti? Ja som bol prvá slobodná generácia, dalo by sa povedať. Do prvej triedy som išiel v roku 1990, čiže boli tam ešte tie dozvuky toho komunizmu možno, ale boli to aj tie divoké 90. roky, ktoré si pamätám, hlavne tú druhú polovicu už asi. Mal si súrodencov? Áno, mám sestru a mám aj bráta, ktorý ale zomrel už pred 15 rokmi. 20 vlastne. A ako si spomínaš na svojich rodičov? Čo si si možno na nich tak vážil a vážiš doteraz? No, je toho veľa. Samozrejme lásku, obetavosť. Ako vyrastanie, nebolo to úplne najľahšie detstvo, priznám sa. Ale bol som v podstate šťastné dieťa, dá sa povedať. Niekedy si nás Boh vedie aj v tom detstve cez nie úplne najľahšie veci a potom si to tak postupne lieči však v tých životných krokoch, v tom životnom príbehu našom. Dostal si dar viery už v rodine, alebo sa to odvíjalo inak? Dostal som ho v rodine, ale nebola to taká tradičná katolícka výchova, lebo môj otec nie je veriaci, takže v podstate mama mi odovzdávala tento dar. A za čo som veľmi ďačný, treba povedať. No a ale samozrejme, ako som dospieval, musel som sa k tomu dopracovať trochu aj sám. Tak asi poď, každý človek to má. Poďme si práve toto rozmeniť na drobné. Mňa vždycky zaujímali veci okolo zmyslu života. Ja rád filozofujem. Som jeden z tých ľudí, ktorí sa radi o tom rozprávajú. Nie len náboženské témy, ale celkovo tak spoločenské, filozofické témy. Čiže mňa to vždy zaujímalo. A za kým si chodil, alebo ku komu si mal tak blízko? Ktorí ľudia ťa v tom možno v tých debatách ovplyvnili? Pamätáš si niekoho takého? Či filozofoval si s každým, kto prišiel? Skôr to boli spolužiaci, možno kamaráti. Ale ja som napríklad, mňa zaujímavá literatúra v tomto zmysle. A či sa priznám, že nevidel som príliš veľa ani o svojej viere, až potom, keď som sa o tom začal zaujímať, ako do kostola som chodil síce každú nedeľu, ale tak ako dieťa, veľa som nerozumel, čo tam dialo, sa priznám, a ani sme to nejak ani doma neriešili, že by som nejak dopodrobne vysvetľovalo. A tak som si jedného dňa proste otvoril nový zákon a chcel som sa dozvedieť viac o tom, že o čom, čo vlastne verím. A musím len tak povedať, sam od seba. Áno. To sú vždy fascinujúce príbehy. A musím povedať, že ma to oslovilo. Ako nejednal som nejaký zázrak alebo nejaké zjavenie, ale asi ten Boh sa ma dotkol takým tým tichým spôsobom. Tichým a zároveň mocným cez svoje slovo však. Áno, áno. Ako si tento dotyk rozvíjal ďalej? Ako viedli tvoje kroky? Na ceste viery. V podstate začal som sa viac angažovať vo farnosti. Mali sme stretká vo Vrakuni, teda odkiaľ pochádzam. Ale nebol som nikdy súčasťou nejakých veľkých spoločenstiev, dalo by sa povedať. Ešte, koľko si mal asi rokov, keď k tomuto došlo? 15, 16. Tak to je taký celkom citlivý vek na takéto veľké zmeny, nie? Áno, ale ono nebola nejaká drastická zmena, že teraz nejaké šialné obrátenie. Skôr som asi prijal tú vieru, ktorú som aj dovtedy nejako praktizoval. A v podstate začal som o to viac zaujímať. Ako vyzerali napríklad tie stretká? To boli také mládežnícke? Pamätáš si ich? Boli mládežnícke.
Ako priznám sa, že niekedy to bolo viac aj o tom priateľstve, ako o nejakých duchovných veciach. Čo je dobrý spôsob, ako ale... k tomu prísť bližšie. Áno, áno, bolo to super. A samozrejme, kňazi vo farnosti sa do toho angažovali aj do tých stretiek a celkovo, myslím povedať, že som mal šťastie na dobrých kňazov. Potom, tým, že pochádzam z Bratislavy, tak pôsobí tam veľa reholí a mal som to šťastie, že som mal tú možnosť byť u Salesiánom nejaký ten čas sformovaný. Vyučovali náboženstvo na našom gymnáziu Salesiáni z Miletičky a predtým ešte som chodil na scouting na Trnávku, takže musím povedať, že tam tiež som dostával nejaké tie, aspoň niekedy stačí aj ten taký ľudský kontakt, že ten mladý človek sa uvedomí, že kňazi sú normálni ľudia a že aj veriaci ľudia sú normálni ľudia, že to neznamená, že niekto je nejaký čudný alebo tak, ale že to začneš brať ako súčasť tvojho života, že je to v poriadku. Aký bol pre teba scouting, lebo na internete sa dajú nájsť aj vtipné videá o tom, čo scouting znamená, tak ako si naň spomínaš ty? Možno to je môj príbeh trochu špecifický, lebo my sme sa na tom scoutingu stretli spolužiaci z základnej školy a taká partia, ktorá v podstate sa stretáme dodnes, aj máme skupinu na WhatsAppe, aj keď ja som tu v New Yorku a dá sa povedať, že sme ako súrodenci sme spolu vyrastali. Takže nebolo to nejak, akože bolo to skôr aj na tej priateľskej báze založené na tých spolužiakov. Spolužiakoch, ale bolo to super, ako venoval sa nám dá sa povedať veľmi dobrý animátor, alebo už ja nepoviem, ako sa to volá. Ten oni majú tie špeciálne názvy, ktoré ja neviem. Áno, ja už som tie zavudol pri tom. A bolo to fajn, ako mali sme aj možnosť sa zahrať v tom Oradku, zahrať ten stolný futbal a proste aspoň tak trochu pričochnúť k takému tomu spôsobu života. No. Mm. Čo si si najviac vážil možno práve tej salesianskej formácii a v čom ťa ovplyvnila v živote? Mne sa páči ich prístup k mladým. Vtedy sa mi najviac páčilo Oradko, že som to mohol hrať. Malý stolný futbal, ktorý v 90. rokoch v Bratislave nebol úplne taký bežný. To bolo super. A bol vždycky prístup, na nich je vidno na salesianoch, že majú radi mladých. Nehovorím, že iní kňazi nemajú radi mladých, ale tak tým, je že je to ich špecifická áno, charizma, takže logicky, hej, si ju mohol zažiť. Takže, áno. Ako ten tvoj príbeh pokračoval? Prechádzame od tínedžera možno asi na vysokú školu? No, ja som sa po strednej škole po gymnáziu rozhodol, že pojdem do seminára. Takže predsa len to bola taká dosť veľká zmena, nejaká vnútorná. Áno, áno, dá sa povedať. Prezradíš nám kúsok? Ako si objavoval tú cestu povolania v sebe, vo svojom vnútri? On to nejak tak prirodzene dozeral. Ja som potom začal ministrovať ako dosť neskoro. A zaujímali ma tieto veci okolo viery a kostola. A nejak tak prirodzene to dozrelo vo mne, že teda skúsim to. Tak. Ako to šlo, keď si to skúsil? Aká bola to tvoja cesta? Bol to veľmi zaujímavý čas. Myslím si, že keď tak spätne na to pozerám, už je vyše 10 rokov, čo som tam není, ale myslím, že ma to ovplyvnilo na celý život. Bol tam veľa srandy samozrejme, ale dalo mi to taký duchovný základ. Aj intelektuálny, čo týka viery, ale celkovo názoru na život. Takéto zakotvenie, nejaké základné, na ktorom sa potom dá stávať. Mm-hmm. A potom aj duchovne mi to pomohlo sa viac orientovať. No a to spoločenstvo, myslím, že pre každého možno mladého človeka je dobre, keď v tom mladom veku má nejaký priestor sa trošku zorientovať v živote, upratať si tie hodnoty. A toto bol ten čas, ja chápem, že možno diváci malo kto niečím takým prejde, v živote, ako nemusí to byť seminár, ale je to fajn, keď človek, hlavne mladý človek, ktorý má nejaké záväzky, má čas podľa mňa trošku tak sa stíšiť a upratať si priority. Ak o to má záujem, samozrejme.
nie každý prejde tým, že sa rozhoduje, či zostať v seminári a vyštudovať za kňaza, ale asi každý prechádza rôznymi rozhodnutiami. Takže určite sa prihováraš veľkej väčšine televíznych divákov, alebo by sme mohli povedať všetkým. Tak čo tebe pomohlo možno v tých rozhodnutiach? Je teda zjavné, že zo seminára si odišiel, našiel si inú cestu. Poďme si to trochu priblížiť, že ako ti Boh pomáhal v časoch, kedy si možno zažíval nejaký zmetok alebo krízy, alebo také hľadanie? Dá sa povedať, že ja som k tomu pristupoval tak, že aj keď som v seminári, som bol otvorený. V prvom rade pre mňa bolo dôležité, aby som bol v živote šťastný a v tomto som bol otvorený aj voči Pánu Bohu. Mm-hmm. Čo si myslím, že On si veľmi cení. Áno, a proste... Nehráme. Ako nejak som počase, a pomerne skoro, treba byť divácu vedel, ja som strávil seminár 3 roky. Ale pomerne skoro som začal cítiť istý vnútorný nepokoj, čo sa týkalo toho rozhodnutia. A tak som sa snažil to rozlišovať a ono to nie je ľahké, lebo keď, aby teda možno diváci vedeli, človek keď sa rozhodne pre istú takúto dráhu, tak samozrejme to plní celý život. Potom je to nielen samozrejme duchovná záležitosť a potom je to aj kariéra. A celkovo ako má ten život iný nábeh, čiže treba sa dobre zvážiť, ale prvá základ je ten, či cítim ja, že toto je naozaj ono a jednoducho som vycítil, samozrejme, že aj po porade so spovedníkom a mali sme duchovné vedenia, veľmi kvalitné, musím povedať. Som sa jednoducho dospol tomu, že to nie je proste Božia vola a že Boh ma pozýva k niečomu inému. Ty si spomínal, že si v tom začal cítiť taký nepokoj. Ja som počula takú krásnu myšlienku, že taký ten hlboký, naozaj hlboký pokoj je väčšinou Boží podpis pod naše rozhodnutia. Že nedá sa vždy ľahko asi rozlíšiť, ktorý ten pokoj je hlboký, tie emócie s nami niekedy môžu trošku nás rozhádzať, ale teda asi to je aj otázka toho, či tomu človek venuje čas a nespraví rozhodnutie urýchlene. Však ty si spomínal, že si mal vedenie, že si sa tomu venoval, takže... Áno, ja si myslím, že keď človek je úprimný, tak Boh ti nejak ukáže tú cestu. Mm-hmm. Ak naozaj ho to aj prosíš, a je to aj o dialogu, samozrejme. Tak nemyslím si, že Boh by ťa nejak si navádzal zlou cestou. Ale chápem, že ono, každý prežíva veci inak samozrejme, čiže to sú veci, ktoré sa nedajú nejako paušalizovať. Není na to šablóna, Áno. No a potom ďalšie, samozrejme, človek si musí rozmyslieť, že čo bude robiť ďalej a také tie praktické veci. A... No tak ako si ty premýšľal? Poďme posunúť príbeh ďalej. Takže po odchode zo seminára som sa posunul na štúdia do Viedne. A v podstate bolo to ako keby som bol doma, lebo k Viedne je strašne blízko. Býval si tam, alebo si dochádzal z Bratislavy? Najprv som tam býval asi 3 roky a potom som dochádzal. Keďže si vyšiel zo seminára, kde si teda mal veľmi intenzívne spoločenstvo, mal si šancu mať nejaké spoločenstvo, ktoré ťa držalo vo viere aj vo Viedni, alebo to bol taký práve že prestoj? Vo viere ani nie. Asi som to ani nezahal. Že si skôr ja vnímal trochu... taký svoj čas potom. Áno. Ako ja priznám sa, že mal som trochu krízu viery potom, jak som išiel zo seminára. Čo takisto patrí k životu? Krízy. Áno, to nebolo to ľahké spracovať. Samozrejme, že nie všetky veci možno aj okolo toho odchodu sa diali podľa mojich predstav. A človek možno aj tak zistí, tak zreálni ten pohľad na život, na cirkev, na ľudí okolo. A možno, ako nechcem povedať, že som mal nejakú zlú skúsenosť, ale určite, že som začal pýtať niektoré otázky, ktoré som si myslel, že mám vyriešené. Mm-hmm. A tak skôr tá viera asi musela dozrieť. Takže vo Viedni som nemal nejak intenzívne, nemôžem povedať, že by som sa tam na nejakých stretnutiach, ako ten kostol a mal som tam kamarátov okolo cirkvi, aj tam. Lebo je tam aj veľa Slovákov, aj bývalých bohoslovcov.
Čo ti v tom dozrievaní vo viere, ktoré spomínaš, že tá viera potrebovala dozrieť, pomáhalo možno v tom období? Čo je možno taký tvoj osobný životný odkaz pre ľudí, ktorí si prechádzajú krízou? Lebo asi nás všetkých postredne. Byť úprimný voči Bohu aj voči sebe. Proste keď mám nejaký problém, povedať o tom Bohu. Keď napríklad mám problém aj vo viere a mám problém, mám pochybnosti, nejak to riešiť. Ako zachovať ten dialog, ten kontakt s tým Bohom. Neseknúť to, hej. Že tak teraz som materialista, alebo už... Čiže som rada, potom... že sa ti to podarilo. Áno. A ako sa to vyvíjalo ďalej? Takže počas vlastne po skončení štúdia, aj počas štúdia som pracoval v Bratislave chvíľu. No a potom som absolvoval stáž tu v New Yorku. Ja som študoval politológiu, takže som sa uchádzal o stáž rôzneho tohto typu po svete. Dostal som stáž tu v New Yorku, ktorú som absolvoval, a následne na to, teda vrátil som do Bratislavy, potom dostal pracovnú ponuku tu s OSN. Keď sa vrátime k prvému príchodu do New Yorku, ako si naň spomínaš? Bol to kultúrny šok, bol si očarený, ako mnohí ľudia sú New Yorkom očarení, alebo aké to bolo? A bol som aj očarený, aj trochu to bol kultúrny šok, asi taký mix. A... Tak pamätáš si niečo konkrétne, že to sa ti z prvej hneď páčilo? Že wow? No, ja som prišiel v septembri a neviem, či to bola niekedy počas valného zhromaždenia, alebo tak diváci niečo sledujú, tak každý september, na prvom septembra, októbra v New Yorku sa stretne väčšina hlav štátov sveta, aj slovenský prezident medzi inými zvyčajne prichádza. No a ja som prišiel asi týždeň pred týmto a v podstate tam, kde som pracoval, je to na sekretariate valného zhromaždenia. Čiže si bol v prvom rade? Áno, bol som v prvom rade, zrazu som videl, vtedy bol ešte prezident Bush, a ten Bush to bol francúzsky minister zahraničných vecí, a tak som bol akože úplne vyválený z toho, som neviem, čo sa deje. A bolo to super, a potom, samozrejme bola sranda, bol strašne veľa študentov, stážistov z celého sveta, takže spoznal som veľa ľudí. Ale ako priznám sa, že nemal som nejakú predstavu, že tak budem tu žiť, robiť. Ono sa to nejak tak časom vykryštalizovalo. Záujem by aj bol, ale vieš, no, to sú veci, není to ktoré... úplne ľahké rozhodnutie, áno. Však zrazu odísť za oceán. Tak kedy si ho urobil a ako to pokračovalo? No keď som dostal tú ponuku, tak som sa rozhodol, že to skúsim. Koľko je to rokov asi dozadu? 8 rokov. 8 rokov dozadu. S tým, že som bol mladý, nemal som žiadne záväzky a ako nemám čo strátiť, v podstate je to... Zaujímavá skúsenosť, aj ma to zaujímalo a myslím, že OSN je stále veľmi zaujímavé ako práca. No, bol si mladý, nemal si záväzky, ja dnes o tebe viem, že už záväzky máš, máš krásnu maličku dcéru, nedávno narodenú, čakajú vás krstiny, tak preved nás aj týmto príbehom. Ako si sa spoznal s manželkou? S manželkou som sa spoznal asi necelý rok po príchode sem a cez jedného z mojich najlepších kamarátov, s ktorým ona pracovala. Bol to na Slovensku. Manželka je Slovenka, za čo som rád, lebo je to fajn, keď človek môže komunikovať v rodnom jazyku, aj predsa aj kultúrne sme si blízky. No a následne na to, za nejaký čas manželka teda prišla za mnou a sme sa zobrali. Máme krásnu dcerku. Ďakujem Bohu. Podarilo sa ti po príchode do New Yorku nájsť nejaké spoločenstvo, do ktorého si sa začlenil, alebo farské spoločenstvo, do ktorého možno teraz už aj s manželkou patríte? Ako je to s vami? Áno. Ja som postupne po príchode sem, musím povedať, že oživil trošku tú svoju... Ja som mal čas, tým, že som to nemal kamarátov až tak veľa. Trávil som veľa času sám, tak som mal čas premýšľať. Ja trošku som naštartoval znovu ten vzťah s Bohom. To je veľmi zaujímavý zvrat, lebo väčšinou ľudia svedčia o tom, že keď prídu do New Yorku alebo do nejakého takého veľkého mesta, tak práve tú vieru udržať je najťažšie, lebo veľa príležitostí, veľa možností, rozbehaní sú, tak to je veľmi pekné. Že áno, si to Boh tak viedol v tvojom príbehu. Áno. Aj keď netvrdím, že som nejak extrémne aktívny kresťan, ja som taký bežný. Párnik, dalo by sa povedať. A počase
vlastne sme sa zaradili, najprv sme chodili normálne do kostola, do amerického, a počasie sme našli českú farnosť, ktorá je v Queense a ktorá bola za rohom od tiaľ, kde sme bývali. A je to aj slovenská farnosť, ktoré samozrejme tiež občas zavítame, ale tým pádom, že tá česká bola od nás na peši, jak sa hovorí, tak sme chodili tam v tú nedeľu. V nedeľu ráno sa nikomu nechce stávať, takže aspoň sme si trošku pospali. Tak tam sme sa nejak tak zaradili časom. Medzičasom sme sa ale už odsťahovali a bývame na predmestí, ďaleko od týchto farností, ale snažíme sa prísť a udržiavať si tie vzťahy, či už v tom českom kostole alebo slovenskom. Zažili sme tam prijatie, veľmi vrúcne a čo si vážime. Náš pán farár je super. Tým, že tam málo ľudí, tak je to také rodinné. Rodinné. No. Mm-hmm. Pomáha ti možno v tvojom duchovnom živote teraz tvoja novonarodená dcérka v zmysle, že otvorilo ti to taký nový rozmer možno pohľadu na to, že Boh je otec, keď si sa stal otcom? Asi áno. Ako je, neviem, ja som na tým rozmýšľal, veľa ľudí tvrdí, že narodenie dieťaťa zmení život nejak vehementne. Ja som to bral ako takú ďalšiu, ako beriem takú ďalšiu fázu, prirodzenú fázu života. A veľmi som šťastný, že to tak je. A samozrejme veľká zodpovednosť. No, veľmi sa teším. Teším sa, že to je taká nová fáza. Začiatok takého iného života, ale pokračovanie toho, ktorý v podstate sme viedli doteraz s manželkou. Tak ti do tej novej fázy prajeme veľa požehnania. Ďakujem. A keďže ľudský rozmer od duchovného sa nedá oddeliť, a Bohu vďaka za to, tak sa ťa idem popýtať na ten ľudský rozmer v tejto krajine. Čo by si možno povedal, že sa Slováci, ktorí sem prídu, vedia naučiť od Američanov? Možno také niečo pozitívne z ich povahy, z ich mentality. Čo ťa tu tak oslovuje na ľuďoch? A v dobrom formuje? Ja mám na Američanov rád ich dobrú náladu, taký ten pozitivizmus. To je, myslím, že veľmi také nákazlivé. A zvlášť pre nás Slovákov, myslím si, že o to sa máme čo učiť. A potom mi sa páči, že Američania sú patrioti, že majú radi svoju krajinu, ľudí, ktorí tu žijú, nikdy nekritizujú a Spojené štáty a niekedy to až príliš možno, ale je to pekné, že si vážia. A potom ja mám trochu pocit, že aj v tej spoločnosti tá duchovnosť je taká prirodzená. Tu, že Boh a tieto témy sú nie nejaké tabu, je to normálne. Čo im páči, že že to nie je také vyčlenené násilne, hej? Áno. Že skôr je to tak, v takej prírodzenosti pre ľudí. Hej, že nikto nejak nenadáva tu na cirkvi, ani by si to nedovolil. Každý sa nejak tak rešpektuje. Každý sme nejaký, každý máme nejaké presvedčenie. Takže to sa mi páči. A čo naopak ti chýba zo Slovenska alebo zo slovenskej mentality? Mne trochu chýba taký ten družný spôsob života. My Slováci máme predsa to srdce na dlani a to tu v Amerike není. To ten predsa cíti trošku ten individualizmus, že po práci ide každý domov. Není to zvykom chodiť povedzme, že s kolegami na pivo alebo nejak udržiavať nejaké hlbšie vzťahy. To mi trošku... Ono, tá dobrá nálada je nákazlivá, aspoň z mojej skúsenosti. Zároveň nie vždy si ťa ľudia tu tak pustia do hĺbky, ako možno Slováci tak prirodzene vedia. Však? Áno, áno, to je pravda. Ale funguje to napríklad aj v rodinách, čo som si všimol, že aj tie rodiny nedržia tak pospolu, ako napríklad je tomu u nás. Že bežne sa stáva, že povedzme, rodičia sa s deťmi vidia len párkrát za rok pri nejakých príležitostiach, aj keď sú povedzme blízko. Takže neviem, je to pre mňa to bolo trošku prekvapenie. Ale je to tak, no. Čo by si možno odkázal televíznym divákom, alebo taká moja posledná možno otázka, odkázal by si ľuďom, že sa oplatí cestovať, spoznávať nové kultúry, nové krajiny? Určite áno, oplatí sa cestovať. Ale myslím si, že čo by som odkázal tak Slovákom, že treba sa vážiť to, čo máme. Možno aj ďakovať za to,
kde žijeme a trošku sa baví toho negativizmu. Hoci myslím, že u nás sa to tiež mení k lepšiemu, ale naozaj nemáme sa prečo sťažovať, si myslím, v určitých prípadoch. Stačí niekto len taký pozitívny pohľad na svet, všetko. Myslím si, že tvoj úsmev počas nášho rozhovoru bol dostatočným prispením k tomuto pozitivizmu. Ďakujem ti za tvoj čas, za svedectvo tvojho života. Prajeme tebe aj tvojej rodinke veľmi veľa požehnania. Ďakujem pekne, všetko dobré aj vám. A vám prajeme krásny zvyšok dňa. Veríme, že sa nám podarilo vás povzbudiť a potešiť.